Nočné nálety na ropnú infraštruktúru v Tveri a Stavropolskom kraji. Útok na čerpaciu stanicu Kurskej oblasti s trojicou zranených, vrátane dieťaťa. V Belgorodskej oblasti napadli dronom sanitku. Zábery v poslednej noci ukazujú, že obidve strany sa nespoliehajú len na pozemné operácie. Drony sú už súčasťou každodenného boja oboch strán. Ako sa mení situácia na fronte a čo priniesli ranné správy z jednotlivých smerov? Za posledných niekoľko dní sa výrazne posunul súboj na Donbase. Ruské vojska obsadili Konstantinovku a začali čistenie územia od mín. Na Charkovskom a Sumskom smere, kde operuje vojenská skupina Sever, je situácia dynamická. Obidve strany presúvajú sily do nových sektorov. Na južnom fronte sa operačná skupina Vostok upevňuje na dosiahnutých pozíciách Dnipropetrovskej a Záporožskej oblasti. Ruské ozbrojené sily zverejňujú zábery následkov nočných útokov na ropné sklady v Tveri a Stavropolskom kraji. V osade Viazniky v Špankovskom okrese vypukol požiar na priemyselnom objekte. Zasahujú hasičské jednotky. V Leningradskej oblasti hlásili zostrelenie drona pri približovaní k Moskve. Nočné zrážky nad hlavným mestom sa opakujú. Na Kryme zasahovali prostriedky protivzdušnej obrany a mobilné protilietadlové jednotky. Na Sumskom smere pokračujú v streleckých súbojoch útočné jednotky Sever, v Čostkickom okrese, Bačevsku, oblasti Ulanova a v okolí. V Sumskom okrese boje prebiehajú v Ryzhevke, Pisarevke, Midgryske, dedine Nová Seč a v lesných porastoch južne od Ivolžanského. V Krasnopolskom okrese sú boje v lesných porastoch. V Kurskej oblasti bola zaútočená čerpacia stanica. Zranení sú 3 ľudia, vrátane dieťaťa a tehotnej ženy. Na Charkovskom smere vedie vojenská skupina Sever boje v osade Kazachia Lopan. Na Volčanskom úseku prebiehajú boje útočných jednotiek v dedinách Novkovské, Jurčekovo a v osade Belý Kolodez. V Dnipropetrovsku a na východe Záporožskej oblasti sa podľa správ operačná skupina Vostok upevňuje na dosiahnutých pozíciách. V Melitopole a v oblasti sú výpadky elektrickej energie. Linkový autobus Krasnodar-Melitopol bol zasiahnutý dronom na cestnej komunikácii v Prímorskom okrese. Chersonská oblasť čelí najväčšiemu výpadku elektrickej energie za posledné mesiace. Guvernér dnes ráno oznámil, že všetky okresy sú úplne alebo čiastočne bez prúdu. Včera sa ukrajinský dron podľa správ dostal k Ivanovskej nemocnici. Zásah zasiahol stanicu rýchlej zdravotníckej pomoci, kde zahynul zamestnanec nemocnice. Ďalších 5 ľudí utrpelo poranenia a poškodenia infraštruktúry boli zaznamenané v 12 obciach regiónu. Tento deň priniesol najväčší sústredený úder proti ruskej infraštruktúre od začiatku tohto roka. Ropné sklady, priemyselné objekty a zásahy pri Moskve. Zároveň sa v pozadí frontovej línii odohrávajú intenzívne boje v Kurdskej oblasti a okolo Charkova. Zatiaľ nie je jasné, či ide o dočasné zvýšenie aktivity alebo o signál blížiacich sa veľkých ofenzívnych operácií.